Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Požierač snežných mužov. Zabij Yetiho. Zožar Yetiho. Ďalší Yeti. Ciele. Zabij všetkých snežných mužov. Snežní muži nás okľúčili, polovačka sa môže začať. Čarodejník má našťastie čas na uspávacie kúzlo. Po Yetiho smrti prechádza jeho vitálna sila na nášho hrdinu. Zabíja aj snežných mužov v poradí od najslabšieho ku najsilnejšiemu. Čarodejník tých zoradí v poradí od najsilnejšieho po najslabšieho. Obrať poradie v poli a konaj. Na riadku 7 si nájdeme pole všetkých priateľov, z neho si vyberieme najbližšieho priateľa, čím sa dostaneme k čarodejníkovi. Ten čarodejník nám nájde nepriateľov a zoradí ich od najsilnejšieho po najslabšieho. No a my chceme útočiť v poradí od najslabšieho ku najsilnejšiemu. Takže musíme prechádzať prvkami toho pola od konca. Využijeme cyklus for. Pre Yetiho v poli snežných mužov. A pretože nás zaujímajú indexy, musíme použiť range. A tie indexy sa budú meniť od konca. Posledný index získame tak, že od dĺžky pola snežných mužov odčítame jednotku. Pretože polia sú číslované od nuly a v našom prípade máme 6 prvkov pola, takže posledný prvok bude mať index 5, pretože tie indexy budú 0, 1, 2, 3, 4, 5, čo je celkovo 6 snežných mužov. Takže posledný index máme určený. Pôjdeme smerom nadol, čiže od indexu 5 až k indexu 0. Takže musíme použiť krok minus 1 a chceme skončiť na indexe 0. Keby sme to dali takto, tak by sa nám vrátili čísla indexov 5, 4, 3, 2, 1. Pretože ten range končí vždy pri čísle, ktoré je o jedno väčšie ako koncový index. Aby sme sa dostali k nule, tak musíme ten index znižiť ešte o 1, čím sa dostaneme na minus jednotku. Ten tras bude tá premenná i, ten index i, alebo bude dať hodnoty 5, 4, 3, 2, 1, 0. No a ešte nám tu chýba ten krok. Ideme smerom dozadu, tak minus 1. A budeme útočiť na každého nepriateľa, na každého Yetiho, až pokiaľ ho nezabijeme. Takže musíme dať, že pokiaľ zdravie toho Yetiho, na ktorého momentálne útočíme, je väčšie ako 0. Takže spolu snežných mužov si vyberieme Yetiho s tým aktuálnym indexom i a pokiaľ to zdravie bude väčšie ako 0, tak budeme na toho Yetiho útočiť. Našim cieľom je najslabší Yeti, druhý najslabší. Ich silu vidíte aj podľa veľkosti. Takže teraz pôjdeme na tohto. Blood has been spilled this night. Toto bude posledný Yeti, ktorého zabijeme. A
pochutíme si na jeho vitálnej sile. Mňam, mňam, mňam. Blood has been spilled this night.